Takže čaute ľudia, vítam vás v novom dieli. Nie je to obyčajný Minecraft, je to Jogbox a budem ho natáčať. Chcel by som mať viacej diel, keď sa bude dobre dariť. Svet nazvem Jogbox. Nič ma iné nenapadá a ideme hrať. Dúfam, že sa tak kde dobre objavím. V džungli. Dobre. Dom. Čo? Co ešte nehral? Ale píše tam dom. Vidíte, že som to ešte nehral, mám tu od začiatku všetky veci. Čakaj, že si tak dávam veci. Jak sa to zmazuje? Dobre, takže tu nechcem bývať. Čo? Ježmaria. Tu sa môžem ubytovať, to sa mi veľmi páči. A ešte ten dom. Hneď dedina a toto, až dve dediny. A jakí idioti tu bývajú? To nie sú to tí, čo mi ublížia? Ja. Čau, čau. Taký hope mi píše. OK, čo tu sadíte? Blbosti. Hej. Ale mohol by som sa tu ubytovať. Hneď tu mám tú väžu, takže si ju idem vyzbierať. Ježišmária! Nie, nechcem zomrieť. Nie, tak sa idem radšej ubytovať. V jakom dome sa ubytujem? Čo, blbečku? Také prepojené domy. Knižnice. Co sa pozriem? OK. OK, tu by som mohol bývať. Ako? Môj dom. Skadík si čorním dvere. To je ďalšie toto blbosť. Ty vole. Nemám drevo. Si zoberiem stadík. Jednou budem mať postarané, idem to. Sa to kúknúť, čo tu je. Ja už viem, čo to je. Ja som hral kreatív a tam je taký veľký pes. Tam nejdem. Neviem, či to bol pes alebo čo, ale podobalo sa to na psa. Ježiš, drevo. Si naťažil. Toľko, koľko potrebujem. Ty tu nemáš vchod do svojho zámku. Už máš. Dá sa obchodovať? Nedá. Aj tu vám spravím vchod. Čo si už otvoríte?
Čiže toto môžem zničiť. Ty vypadni. Ok. Nechoďte mi tu, ja si zamknem dvere dajak. Tu si ho môžem dať. Dvere. Ja som ich vyrobil. Von. Hop. Tak. Čo by som mohol rozťažiť? Tak. To určite ne. Šel do džungle pôjdem. Jeden strom zničím a budem mať, čo mi bude stačiť, potrebné veci a no. Tak. Hop. Ideme naspäť. Do tej veže aj pôjdem. Možno. Aj. Sa bojím, že ma zabije, tamten. Bubák. Si najprv vyrobím chleba. Čo to za drevo? Čo ja som zabudol? Big Sword. Dá sa ním paktovať. No, nepaktovať, ale ide rýchlejšie. Zabiť. Tak. Zabiť. Radšej zničím toto dolné. Spawnery. Ježišmaria! Mizni! Keď som nezničil ich, tak asi to nevyzbieram. Neviem, na čo je toto modré, ale vyzerá to peckovo. Zoberiem truhlice. Nado mnou sa ich spavnulo určite dosť. Či sa tam boli taký spavnul. Ježmarja. Neviem, čo mi to tu naskakuje. Tak. Truhlica. Tu. Artefakt dáky. Titanium idikon. Kolesko. Palica. Uhlie. A také blbosti. Titanium. Čo to je?
Co to dá? Čo to robí? Raz, dva, tri, 4, 5. Ono je to ako silné. Krampáč. Ja si vyrobím krampáč. A uvidíme. Jaký bude silný. To je ten na sračku krampáč. Nemám sračku. Ne. Tak. Ježiš, zase to spadne. Jak sa nám dopadalo. Uhol sa zíde. Studňa. A ježi, čo som našiel? Vyšlo by sa nájsť dajaký kámeň. Ako vzácny. A do komentároch mi napíšte, či som ten krampáč dobre vyrobil. Neviem, či som ho správnu vec zrobil, ale neviem. Čau. Jak sa dáva? Kde ma neposúvaj. Kik. Dáme si inú farbu. Dáme si oranžovú napríklad. D. A. M. OK. Tak. Nič, iba tak som kopal. Čo nájdem? Toto je puštené kvetiny, oni dobre svietia. No. Prvý diel by sme už mohli ukončiť. Možno. Nie. Dobre. Takže prvý diel by sme už mohli fakt ukončiť, tak sa s vami učím, tak čaute.